Toto je dnes ich tvrdenie, že v Európskej únii musíme zostať, že sme tam pevne zakotvení a musíme tam byť zakotvení. To sú blúdy, hej? To sú blúdy, ktoré niekto musí hovoriť, lebo bojí sa, aby mu nezastavili eurofondy. A niekto to hovorí úprimne z presvedčenia. A to sú tie beznádejné prípady, hej, ktorých absolútne nič nepresvedčí. Ale racionálne uvažujúci človek s nejakou dávkou lucidity a z kritického myslenia vie, že EÚ je dnes mŕtvý projekt. EÚ skrachuje. Či sa to niekomu páči, alebo sa to nepáči, EÚ musí skrachovať, pokiaľ pôjde formou manipulácie volieb, pokiaľ pôjde tým algoritmom rušenia nepohodlných politikov, ako to bolo v prípade Le Penovej. Uvidíme, ako dopadne AfD v Nemecku. Ja mám obavu, že aj to AfD tam zrušia. Pokiaľ to pôjde tak, ako to išlo v Rumunsku, jedny voľby úplne zrušili, na druhé kolo tých druhých volieb prezidentských je silné podozrenie o manipulácii. Som zvedavý, ako dopadne teda to podanie na ústavný súd v Rumunsku, ale asi to dopadne tak, ako dopadlo to podanie Kalina Georgescu, že ho jednoducho zrušili. Takže tá fašizácia Európy napreduje, však aj nakoniec Merz nám toto dokazuje, ktorý nemecký polokancelár sa nám tu ide vyhrážať zastavením eurofondov, ktorý on s tým nemá absolútne nič spoločné.